prírodou proti prírode. Máte vlastne na starosti to ochrániť prírodu prírodným spôsobom. Áno, však to bola indícia. Áno. No, tak sa... Hráme hru, kto povie najviac inak indíciu. Bojujete proti vodným živočichom? Nie, nie. Proti trojhlavému drakovi? Musel prísť niekto veľmi slávny. Asi, hej. Buď sú viacerí, alebo je mega slávny. Slovensko? Nejdeš dobre. Tak toto bude medzinárodný rozmer. A možno aj medzinárodný škandál. Inkognito. Pondelok o 20:35 na Jojke.